tyto malé pokladíky teraz priviezla. Poďte. To je prekvapenie aj pre našu televíziu Šláger. A toto sú najmenší krasňanci. Sú zo základnej umeleckej školy v Krásne nad Kysucou a v Kysuckom Novom Meste a vedie ich pani učiteľka Jelinková. A ešte poviem aj to, je to, prepáč, je to také samozrejmé, že majú vzťah k týmto heligonkám, lebo manžel pán Jelinkovej, pán Jelinek, tieto heligonky vyrába. Takže deti, ukážte, ako viete na nich hrať. Život na Krásne pokračuje. Tam sú ľudia usilovní a preto pribúdajú aj usilovné malé deti. Tak ukážte, ako ste sa naučili hrať. Nech zasnejú tie krásne krasňanské piesne.
Som veľmi rada, že toto malé prekvapenie sa dnešnému publiku páči a verím, že aj televíznym divákom. No ale život je